Dobré je, keď sa už tieto oriešky skladajú rôzne, že ich treba miešať. A mať tam naozaj, že mix tých orieškov, nezameriavať sa iba na mandle, alebo iba na kešu oriešku, alebo iba na pistácie. A je fajn, keď sa tie orechy aj tie semienka miešajú, aby sa tam vyvažoval aj ten pomer tých mastných kyselín. Takže ja si môžem dať zahrasť, keď sa pozrieš na moju dlaň. Máš v poriadku dlaň. Šéfredaktorky magazínov Dobré jedlo a zdravie Ema Pospíšilová Tekeliová a Lenka Dubašáková Štefánková spojili svoje sily, aby zistili, aké jedlo pomáha proti rakovine, kedy vám klobása a čokoláda neublížia pri diete a kedy si môžete dať pohárik po športe. Každý týždeň vyspovedajú odborníkov a špecialistov, aby sa nám všetkým dobre jedlo a zdravšie žilo. Ema, keď sa povie priberanie a zdravé potraviny, ktoré ti napadnú ako prvé tri? Oriešky, avokádo, kvaskový chlieb. Tak oriešky a avokádo by som asi aj ja dala, ale ten kvaskový chlieb by som vymenila za olivový olej. Nedávno som videla veľmi zaujímavý dokument o tom, ako si ľudia myslia, že olivový olej je super zdravý a polievajú si ním šaláty a neviem čo a zrazu im kalorická hodnota toho jedla začne úžasne stúpať a nikto si to vôbec neuvedomuje. A to ma celkom prekvapilo. A myslím, že dnes budeme prekvapené ešte viac, lebo medzi nás prišiel Maroš Krivosudský, odborník na výživu. Vítaj u nás. Vítam, dúfam, že som vás neprekvapil, že som došiel. Čo robíš? Prezrieť nám, čím ty najčastejšie prekvapuješ ľudí, keď im povieš, že no tak toto je síce zdravé, ale veľa toho nejeste. Spomenuli ste už v podstate asi tieto potraviny, lebo často to bývajú oriešky. Ono sa veľmi ľahko dá s tými orieškami dostať do kalorického prebytku, keďže sú veľmi kaloricky denzné, čiže majú na malý objem veľmi veľa energetickej hodnoty. A síce nás nezasítia až tak, lebo nám nezaplnia ten žalúdok ako nejaké objemnejšie jedlo, ale tie kalórie sa nestratia, čiže oriešky to často bývajú. Avokádo to býva v kontexte momentálne veľmi populárnych avokádových chlebíkov a avokádových nátierok a avokádových smoothies, lebo to sa tam zase tak stratie, také pekné zelené a ľudia si myslia, že keď to je také zelené, tak vlastne, že sa to niekde stratí v tom celom nejakom procese. A s olejom. S olejom býva často problém v tom, že on je veľmi nenápadný a ľuďom sa to jednoducho nechce dávať na tie čajové lyžičky, na tie polievkové lyžičky, ale práve ten šalát si iba tak popolievajú celý hore, dole. A vie sa tam tá energetická hodnota veľmi, veľmi ľahko nahrabať. A vie sa ho aj veľmi ľahko vyliať. Napríklad, keď si robím, že voľské oko a dám si tam trochu oleja a teraz keď proste tak niekedy sa uleje aj viacej. Určite. Na to si treba dávať pozor. Každému jednému človeku, ja mám doma aj dva takéto spreje, odporúčam aj doma rozprašovač na olej, lebo na tej panvici v podstate nie je potrebné mať toho oleja veľa a keď si človek zvykne smážiť si veci na maličkom množstve oleja, zase, ono to nie je až tak strašne super chutné, lebo ten olej, keď sa tak dobre povysmáža a prepojí sa s tým jedlom, tak ono to má istú chuť a istú štruktúru, ale vieme tam naozaj veľmi, veľmi veľa ušetriť kalórií a hlavne sa nám neprepaluje ten olej do takej miery, keď ho tam máme veľa, keď na to naozaj, že vyprážame, vysmážame, tak to nie je úplne najzdravšie ani pre naše srdce a cievy. Tie orešky, to som si uvedomila, že sú také tučné vtedy, keď moja trenérka, ona sa zvykne tak pýtať, že a čo budete mať na večeru, čo bolo na obed, tak pred všetkými a ja, že večera, ježiš, čo si dáme, ja hovorím, mandle, naturálne. A ona tak na mňa, že no dobre, 1, 2. A ja, že čo 1, 2? 1, 2 kúsky. A ja, že hrstej. No. Takže vtedy som si uvedomila a vždy, keď otvorím skriňu, že idem na mandle, tak si tak hovorím, že koľko ich tam je. To je to krásne, že daj si hrst mandlí, ale tá hrst môže byť hociaká a niekomu sa naozaj veľa zmestí do tej hrsti. A tam každý, akože nechcem to úplne že preháňať, ale každý oriešok zohráva nejakú úlohu v tom, že sa tam násobia tie kalórie a oriešky sú naozaj jedny z tých najkalorickejších potravín. Z tých zdravých kalorických potravín, že naozaj oni sú veľmi dobré na tom nutrične, že to sú kvalitné tuky, máme tam aj nejaké bielkoviny, je to naozaj že fajn potravina, o nejakých mineráloch sa ani nemusíme rozprávať, ale no zdravé nerovná sa dietné. Ono to nemusí byť vždy rovná sa medzi tým. Je fajn, keď je medzi tým tá korelácia, že je to aj zdravé, aj dietné, ale nemusí to vždy platiť, že jedno rovná sa druhé.
Teraz sú veľmi populárne aj orieškové maslá. Na to úplne ľudia zabúdajú, že 100% orieškové maslo daj si za lyžicu ráno do ovsenej kaše a zrazu pomaličky tam pridávaš semienka, kadečo a je z toho proste, že wow, bomba totálna. Orechové maslá sú v podstate najzákladnejšou potravinou, ktorú predpisujem ľuďom, ktorí sa snažia pribrať. Lebo tam sa v tak malom množstve dá do tela dostať tak krásne veľa kalórií, že ona je to jedna z tých najlepších barličiek pre ľudí, lebo vždy sa rozprávame iba o ľuďoch, ktorí chcú chudnúť, ale veľmi veľa skupín ľudí, ktorí chcú nabrať či už na svalovej hmote, alebo celkovo chcú pribrať. A tie orechové masla sa jednoducho, ešte keď sú dochutené, že sú nejaké čokoládové, že tam je nejaká trošku kvalitná čokoláda, alebo že sú nejaké niečím dochutené, tak toho človek vie tak nenápadne zjesť šialene veľa a potom tie raňajkové kaše, ktoré vyzerajú super zdravo a veľmi Instagram friendly, že veľmi pekne na fotku, tak oni vedia mať 1000-1200 kalórií úplne v pohode, taká jedna myštička a to je pre niekoho 80% kalorického príjmu. Je, že povieš 1200 zdieľaní. Aj, presne to. No ale od orieškov nie sú ďaleko tie semiačka rôzne. Ako sú na tom teda, ja neviem, tekvicové, sezamové, lanové? Sú na tom zase nutrične výborne. Lánové semienka a chia semienka sú v podstate v rastlinnej ríši najlepšie zdroje omega-3 mastných kyselín. Takže ešte sa môžeme rozprávať o tom olivovom oleji, ale z týchto semienok orieškov sú najkvalitnejšie. Je tam tá výhoda, že ich nezjeme až tak veľmi veľa, pokiaľ si nerobíme nejaký chia puding, alebo pokiaľ to naozaj, že neprimiešavame do tých kaší, že nemajú takú tú vlastnosť ako oriešky, že to jednoducho chrúmeme pri telke. Už pri tých tekvicových alebo slnečnicových býva problém to, keď sú ešte upražené a posolené, že už tam prichádza tento moment, že toho vieme zjesť nekonečne veľa. Ale to vo všeobecnosti solené pražené oriešky v podstate nezaraďujeme už do tejto kategórie, že je to super zdravá potravina a tie semienka sú jednoducho výborné, ale takisto si treba dávať pozor na to množstvo a na to, koľko kalórií v nich príjmeme. Ale keby si mal povedať, že radšej teda dajme si ich na raňajky do tej kaše alebo večer k telke, tak asi do tej kaše? Určite, večer k telke je to nebezpečné. To je veľmi taká podprahová vec, že keď to tam je už položené pri tej telke, tak to bude podávať tie ruky a my sa chceme vyhnúť takému tomu nevedomému jedeniu alebo nejakému emočnému jedeniu. Čiže ja pri telke neodporúčam mať vyložené v podstate nič, lebo vždy sa ľudia vyhovoria na návštevy alebo na deti, ale nikdy to nie je ani pre návštevy, ani pre deti, lebo to zjeme sami, ešte skôr ako tie návštevy prídu. Čiže nemať tam položené radšej nič, lebo teda pokiaľ je náš cieľ si udržiavať alebo redukovať hmotnosť, pokiaľ to nie je cieľ, tak v pohode to tam človek môže mať, ale radšej si to naozaj že dávať ako hodnotné jedlo, že brať to ako jedlo a nie iba ako nejaké také, že mlsku pri telke. Je fajn, keď človek vníma to jedlo ako nejaký chod. Či je to snack, či je to hlavné jedlo, raňajky, obed, večera, ale proste vníma to jedlo, že teraz niečo jem. A nie, že to mám iba ako doplnok k televízii, že aby som ešte niečo popri tej telke robil. A najmenej kalorické oriešky to sú mandle? Mandle majú spolu s pistáciami majú trošku menej kalórií, ale nešiel by som na to týmto spôsobom, lebo tam sú tie rozdiely relatívne malé, tam sa bavíme o nejakých 550 do 650 kalórií na 100 gramov, čo je veľmi veľa, to si stále treba uvedomiť, že taký, nech si človek iba predstaví taký ten maličký sáčok 100 gramový orieškov, že to sa dá veľmi ľahko na posedenie zjesť a je to v podstate kaloricky ako veľké obedové jedlo, naozaj, že veľmi naprataný tanier mäsa, ríže, zeleniny a hocičoho ďalšieho. Čiže treba si na to dávať pozor. Ale čo som vlastne chcel povedať je, že tie rozdiely medzi tými orieškami nie sú až také nejaké, že obrovské. Potom najtučnejšie sú, myslím, že paraorechy, tie sú naozaj že veľmi, veľmi tučné. Tam sa už blížime k tým 600 niečo, skoro až 700 kalóriám. Dobré je, keď sa už tieto oriešky skladajú rôzne, že ich treba miešať. A mať tam naozaj, že mix tých orieškov, nezameriavať sa iba na mandle, alebo iba na kešu oriešku, alebo iba na pistácie. A je fajn, keď sa tie orechy aj tie semienka miešajú, aby sa tam vyvažoval aj ten pomer tých mastných kyselín. Takže ja si môžem dať zahrsť, keď sa pozrieš na moju dlaň. Máš v poriadku dlaň. A ak to tam sedí, tak áno, určite.
A nie len do tej dlane, ale aj do toho kalorického príjmu. Bavili sme sa o olivovom oleji. Čo iné oleje? Nejaký kokosový, ktorý je, alebo bol veľmi populárny? Bol veľmi populárny a už našťastie nie je až taký populárny, lebo on nemá nejaké úžasné benefity pre telo. A tá doba, kedy sa tým polievalo všetko a vysmažalo sa na tom a ešte sa to používalo práve do týchto orechových masiel a ešte veľmi často sa to aj používa do spracovaných produktov, nie je tam nejaká obhajoba, že prečo by sme mali toho konzumovať nejako výrazne viacej, lebo nemá to práve tie benefity, ktoré sa tomu pripisovali a my vo všeobecnosti nemáme dôvod používať akéhokoľvek oleja významne veľa. Je to v podstate zbytočné. Ten olejový olej je perfektný. Olivový olej je perfektný z hľadiska pomeru omega-3, omega-6 mastných kyselín a z hľadiska toho, aké má kardioprotektívne vlastnosti, aké v podstate má všetky benefity pre telo, ale tiež to s ním nemôžeme preháňať. A takisto je to aj s tým kokosovým olejom. Keď si zoberieme nejaký rebríček, tak ten olivový olej je v podstate na vrchu a tie všetky ostatné oleje sa naozaj snažiť používať úplne minimálne. Či už je to repkový, či je to kokosový. Môžeme sa rozprávať ale aj o olejoch, ktoré sú určené čisto iba na tú studenú kuchyňu, čiže rôzne sezamové, ešte sezamový má celkom vysoký bod prepálenia, ale avokádový olej, vlášsky olej, tekvicový olej, to sa v podstate používa na studenú kuchyňu, lebo majú naozaj nízky bod toho prepálenia a začnú nám oxidovať na tej panvici. Všetko sú to super zdravé veci, ktoré sú ale rovnako kalorické, lebo všetky oleje sú v podstate podobné ako orechy, ale je to už len čistý tuk z toho. Čiže naozaj sa bavíme o tom, že keď má tuk okolo 9 kilokalórií na gram, tak sa bavíme o tom, že 100 gramov toho oleja má cca 900 kalórií, čo je naozaj že veľké množstvo. A nepotrebujeme to s tými olejmi preháňať. Ty to doma aký používaš? Najčastejšie olivový, kvalitný. Netreba sa bať používať aj, je taký mýtus, ktorý ešte stále dosť pretrváva, že zastudená virgin lisovaný, naozaj že vysoko kvalitný, že by sa nemal používať na teplú kuchyňu. A je to v poriadku, pokiaľ sa to naozaj na tom nevysmáža, že sa nenaplní panvica a nerobí sa na tom klasické fritovanie, čo asi nikto nespraví s kvalitným olivovým olejom, tak to na tej panvici tých cca 200 stupňov úplne v pohode vydrží a nemá to žiadne vlastnosti, ktoré by nás vedeli ohroziť na zdraví. Čiže väčšinou takýto olej a potom si samozrejme vyberám podľa kuchyne, ktorú robím, lebo keď robím napríklad nejaké lievance, tak si tam nebudem dávať olivový olej, lebo mi to nebude pasovať s tou kuchyňou a vtedy napríklad použijem ten kokosový olej. Alebo použijem ghee maslo, čo je v podstate prepustené maslo, oddelená tá tuková zložka z klasického masla, ale to nie je kvôli nutričným vlastnostiam, to je skôr kvôli tomu, že mi to kulinársky viacej sedí do tej kuchyne, ktorú pripravujem. A to som rada o tom olivovom oleji, že hovoríš, lebo nám to potvrdzuješ, čo sme vlastne mali v podcaste. My sme mali jeden podcast o olivovom oleji a presne aj vlastne somelier na olivový olej, ktorý bol našim hosťom, nám toto povedal. To som rád, že sa zhodujeme. Hej, a ja som veľmi rada. Je to pravda a veľmi ťažko sa to vytlača ľuďom z hlav, lebo v podstate sú zafixovaní iba čisto na ten bod prepálenia, ale nepozerajú sa na tie všetky ďalšie protektívne látky, ktoré v tom olivovom oleji sú. A ľudia si niektoré veci radi síce komplikujú, ale potom niektoré veľmi zjednodušujú a potom vznikajú takéto mýty. A je to škoda voči tomu kvalitnému olivovému oleju. Ty si už spomenul to ghee maslo pred chvíľou. Aj s ním sa to dá prehnať? Jasné, s každým olejom a s každým tukom sa to dá preháňať. A to je práve nebezpečné na týchto nových potravinách, že oni znejú tak cool, lebo veď ghee je také moderné slovo. Ono, keď sa povie už prepustené maslo, tak aj moja babka, čo nežije, tak by to poznala, lebo v podstate sa to robilo od starých čias. Ale takéto nové cool potraviny ľudia vedia práve preháňať s nimi, s tou konzumáciou, lebo si myslia, že je to niečo super. Ono zároveň je tam veľká marketingová podpora na základe toho, že aj to výrobcovia tlačia a je to zaujímavé potom pre magazíny rôzne, ktoré okolo toho píšu články a vznikne okolo toho taký šum, že vlastne toto je teraz ten kvalitný olej, ktorý by sme mali všetci používať. Akýkoľvek olej budeme používať, či už na tú studenú alebo teplú kuchyňu, treba to proste dávať vo veľmi, veľmi malých množstvách, lebo si chceme strážiť tie kalórie optimálne bez toho, aby sme si ich počítali. A obyčajné maslo? Tam sme ako na tom s obyčajným maslom? Koľkokrát do týždňa? Vynikajúce. Máme radi obyčajné maslo. S kváskovým chlebikom. S kváskovým chlebikom najlepšie. A treba byť zase opatrný, lebo už je tam aj nejaká bielkovina navyše, ale stále sa rozprávame o vysokotučných potravinách. A my tých živočíšnych tukov sa nemusíme síce báť,
lebo zase bolo obdobie, kedy boli naozaj veľmi ťažko demonizované všetky živočíšne tuky, že sú zlá, že sú zodpovedné za celé civilizačné, kardiovaskulárne iné ochorenia. Netreba sa bať tých živočíšnych tukov ako takých, ale treba veľmi regulovať to množstvo, ktoré príjmeme a maslo je jednoznačne ten živočíšny tuk. Vo všeobecnosti aj z mliečnych ostatných výrobkov, ale aj z mäsa, z čohokoľvek ďalšieho. S tými živočíšnymi tukmi to naozaj nepotrebujeme až tak preháňať. Potrebujeme sa čo najviac zameriavať na to, aby sme prijímali veľa tých omega-3 mastných kyselín, ktoré máme vo všeobecnosti v rámci našej geografickej polohy. Ich jednoducho máme málo, lebo tu nemáme dostatok rýb a z tých orieškov a semienok proste nedostaneme do seba toľko tých omega-3. Super, že hovoríš práve o rybách, lebo ryby sa všeobecne pokladajú za veľmi zdravé, takže aj s rybami to môžeme prehnať? Môžeme, ale ja som sa s tým ešte asi nestretol, lebo naozaj, keďže ich tu máme veľmi málo, ľudia to zvyknú preháňať s rybami, ako je losos napríklad, ktorý nemá úplne jasný pôvod a je to veľmi diskutabilné, že čo to je za kvalitu tej ryby, ale je populárny, lebo je aj chutný a zároveň sú komunikované, že mali by sme jesť ryby, čiže možno teoreticky by som povedal, že ľudia to vedia prehnať s týmto, ale že by to preháňali naozaj s nejakými kvalitnými rybami sa veľmi často nestretávam. V teórii samozrejme, keby človek jedol veľa rýb, tak zase môže priberať, lebo keď sa hlavne zameriame nie na ryby, ako je treska, alebo ako je túňak, čo sú chudšie ryby, ale keď sa zameriame na ryby, ako sú sardinky, alebo nejaká makrela, alebo neviem, napríklad ten losos vie byť trošku tučnejší, tak samozrejme príjmame veľa tukov, ale zároveň tam príjmame veľmi veľa tých omega-3 mastných kyselín, ktoré sú, ako som spomínal, veľmi, veľmi deficitné. Čiže nestretol som sa s tým ešte a skôr sa stretávam s tým, že človek nejedáva ryby takmer vôbec. Optimál by bol, keby sme 2-krát do týždňa jedli kvalitnú rybu. A to sa môžem baviť aj o nejakom riečnom struhovi tu zo Slovenska, ale keby sme jedli tieto kvalitné tučné ryby, tak sa nám vie veľmi skvalitniť život z pohľadu zdravia. Rátaš tam aj sushi? Otázka je zase, že aké ryby a otázka je, že koľko rýže pri tom celom skonzumujeme. Čiže sushi až tak nie som úplne, že najväčší fanúšik toho, že teraz jedzme 3-krát do týždňa sushi, aby sme boli zdravší. Skôr sushi beriem ako nejaké spestrenie toho jedálnička, ako nejaký základ. Čo také plnotučné mliečne výrobky? Také syry, dobré. Camembert. Dobre, presne si doplnila ten prívlastok toho, že dobré. Sú vynikajúce, z kulinárskeho hľadiska perfektné. Super zdroj bielkovín, ktorý je veľmi tučný. A tam sa práve na tom malom množstve vie krásne nahrabať tá kalorická hodnota a pri týchto všetkých možných syroch je to, by som povedal, že ešte nebezpečnejšie ako pri orechoch, lebo toho syru vieme zjesť kvantitatívne o mnoho viacej, ešte keď to nakombinujeme s nejakým ovocím, že si dáme k tomu nejaké hrozno, alebo že si tomu dáme niečo slané, ešte nejaké vínko, tak vie sa vytvoriť krásny mix kalórií a ešte plus nejakého... Ide sa na terasu sadnúť niekde. A vie toho človek zjesť veľmi veľa. A opäť sa vraciame k tomu, že to sú tie živočíšne nasýtené mastné kyseliny, s ktorými to netreba preháňať. Čiže výborné môže byť ako súčasť jedálnička, ale ja som skôr zástanca toho, že ušetriť tie tuky na mliečnych výrobkoch, čiže ja úplne v pohode si kúpim aj nízkotučný jogurt, aj keď to môže nejaký kulinársky fanúšik tučných výrobkov ma odsúdiť za to, že to vlastne ani nie je jogurt. Ja si radšej ušetrím tie tuky tam a dám si potom kvalitnejší nejaký olivový olej, trošku viacej, alebo práve si dám nejakú rybu a naženiem tie tuky, tie omega-3 mastné kyseliny niekde inde. A nie je podľa teba ten nízkotučný jogurt taký, že odobrali tuk a pridali niečo iné, aby to chutilo? Môže byť. Treba si dávať pozor a v podstate sa opakujem ako asi úplne v každom podcaste a pri každej prednáške to opakujem. Treba si čítať etikety, lebo ono, keď sa väčšinou niečo odoberie, aj to napríklad býva pri bezlaktózových veciach alebo pri nejakých proteínových, pri nejakých fit veciach, čokoľvek sa odoberie, ten výrobca sa hrá s tou konzistenciou a s tou štruktúrou a s tou chuťou, tak aby to bolo stále čo najkonzumovateľnejšie. Treba si pozerať zloženie a nepotrebujeme tam vôbec v tých jogurtových záležitostiach veľa zložiek, lebo tam nemá čo byť okrem mlieka, nejakých mliečných kultúr. Môže tam byť troška cukru alebo niečoho, ale je to úplne v podstate zbytočné navyše už. A čo si myslíš o mozzarelle? Mozzarella býva aj taká obľúbená na večeru pekne s rajčinkami, však zdravá večera, olivový olej.
Čo ty na to? Vie sa tam pekne nahrabať. Opäť tá kalória navyše, ja budem asi ešte veľakrát hovoriť okolo v rámci tejto témy o tých kalóriách, aké to ľudia asi úplne nebaví. A môže si človek zase kúpiť buď tú nízkotučnú mozzarellu, ktorá už ale s tou pôvodnou mozzarellou nemá až tak toho veľa spoločného, ale nahrabe tam tie bielkoviny a v podstate má tam nejaké jedlo. Taká tá poctivá, tučnejšia mozzarella síce je chudšia ako nejaké naozaj, že tie vysokotučné syry, ale nepovažoval by som to ako ten hlavný bielkovinový zdroj, že toto by malo tvoriť základ toho večerného jedla. To už skôr, keď si robím takúto večeru na studeno, by som si tam dal ešte nejakú možno šunku alebo nejaké vajíčka, ktoré v podstate zvýšia ten bielkovinový príjem a tú mozzarellu nepotrebujem zjesť celú, ale mal by som to tam ako nejaký doplnok k tomu šalátu. Vyberiem žltko z vajíčka a mám mozzarellu. Presne. Fit mozzarella. Jaj. A čo hovoríš na rastlinné mlieka? No, takto. Pokiaľ by si ich človek mixoval sám doma, tak je to úplne super, lebo v podstate tam treba naozaj že veľmi maličké percento orieškov alebo nejaké tej suroviny na to, aby som si z toho spravil mlieko, ale nepoznám veľa ľudí, ktorí by si to mixovali takto doma, nakupujú si ich práve krabicové, alebo si ich kupujú v rámci nejakých momentálne moderných matcha latte, hociakých kapučín, rastlinných, ovsených, hociakých. Treba si dávať pozor na to zloženie, lebo buď si tam kupujem predražené mlieko, ktoré môže byť aj plné cukru, aj s veľmi malým percentom tej základnej zložky, čiže kúpim si mandlové mlieko, kde je percento mandly a 15 gramov cukru, aj tvári sa to ako zdravý nápoj, čiže môže to byť problém, nemusí, môžu byť aj kvalitné zložky. Alebo si to dávam práve v týchto super zdravých alternatívach ku káve, čiže namiesto kávy si dám to matcha latte s ovseným mliekom a zrazu zistím, že ten môj nápoj má 300 kalórií a nie je to úplne najzdravšia vec, respektíve nie, že najzdravšia, nie je to úplne najdietnejšia potravina. Takže môžu byť v tom jedálničku, ale určite by som ich nepovažoval za nejaké že zdravšie alternatívy ku klasickému mlieku. Skôr by som ich považoval za etickejšie možno, alebo niektoré možno environmentálne, že sú trošku na tom lepšie ako klasické mlieko, keď má človek takýto problém s konzumáciou mlieka, ale mlieko je z nutričného hľadiska dobrá potravina. Uh-huh. Ty si skúšala robiť niekedy rastlinné mlieko, Ema? Neskúšala, lebo nemám žiadnu intoleranciu, tak na čo by som sa s tým trápila? Ono sa s tým dá hrať, ale akože nie je to nejaká nevyhnutnosť. Je to naozaj že skôr také spestrenie a hráme sa s tým skôr, keď máme nejakého vegánskeho klienta, ktorého chceme mu trošku spestriť ten jedálniček. Uh-huh. A čo také veľmi populárne kokosové mlieko? Teraz či smotana, taká tá v konzerve, alebo kokosové mlieko, ktoré je v podstate... To väčšie, ktoré má viac šavičky ako smotany. Takisto. Stále sa bavíme o tom, že ten kokos, takisto ako olej, kokosový olej alebo kokosový orech, tá dužina, oni sú veľmi tučné. Vie to byť fajn výživná záležitosť, ktorá je bohatá na energiu. Opatrne. No, lebo neviem si predstaviť niektoré jedlá, nedať to tam. Proste ono to urobí takú fantastickú chuť. Ale o tom je krásna tá kuchyňa, o tom je krásna tá výživa, že keď človek sa na chvíľku hrá s tou matematikou za tým, tak ono to dáva zmysel a vie si skladať tie recepty, hľadať tam tie kompromisy. Že nepotrebujem z receptu, kde patrí kokosové mlieko alebo kokosová smotana, nemusím ho úplne vylúčiť a hľadať tam nejakú úplne nezmyselnú alternatívu, ktorá, aby sme to nazvali fit, ako je vaječná bielka, sa tvári, že to je fit mozzarella. Lebo to sa deje vo fitness svete, ja to nemám rád. Toto vymýšľanie si, že poďme volať niečo ako niečo iné a tváriť sa, že to je fit. No, nie je to isté, že proste je lepšie hľadať kompromisy a uberať z tej zložky, čiže nepotrebujem tam dať celú konzervu, ale viem, že keď ušetrím polku tej konzervy a doplním to či už mliekom, nízkotučným alebo vodou alebo niečím, proste, že nájdem tam tú alternatívu, aby som držal ten kulinársky pôžitok z toho, ale zároveň už mi to začína sedieť do tých mojich nutričných nejakých tých kalorických tabuliek. Keď človek pochopí, že vlastne na toto ja robím, na toto sa babrem s tými čísielkami, aby mi to dávalo zmysel, tak je to potom veľmi fajn, lebo prestaneme rozdeľovať potraviny na to, že toto je nevhodné, toto je vhodné a nebudú ľudia sa na mňa pozerať divne, keď im poviem, že si dávam majonézu do nejakej nátierky napríklad, lebo viem, koľko tej majonézy tam mám dať. Čiže o tom toto je, že pozerať sa na každú potravinu, že sú za ňou nejaké čísla a keď viem s tými číslami pracovať, tak potom si viem akýkoľvek recept trošičku pretvárať na tú podobu, ako by som chcel.
Inak ja som nikdy v živote nejedla majonézu. Akože tak, že by som si ju normálne kúpila a niekam by som ju pridala. Ani zemiakový šalát? My sme celý život robili zemiakový šalát bez majonézy. Wow. Ten na kyslo? Hej, taký. Taký ten viedenský. No. Ja som ten napríklad objavil až v mojom dospelom živote, že existuje vlastne Hej. takýto kyslý. Uh-huh. Zaujímavé. Takže tak. A vôbec Zaujímavé. ma to neláka ani. Tak to je len pre zaujímavosť. Fun fact. Ale mňa by strašne zaujímalo, väčšinou, keď niekto začne dietovať, alebo proste chce žiť zdravo, tak začne si kupovať horkú čokoládu. Mhm. Čím viac percent kaká, tým lepšie. Kedy to s ňou preháňame už? Takmer spravidla je kalorickejšia ako mliečna čokoláda. To si treba uvedomiť, že to kvalitné kakao je v podstate podobne ako iné orechy alebo iné bôby, ono je proste takmer čistý tuk. Že super zdravý, sú tam antioxidanty, perfektné, ale je to takmer čistý tuk. Čiže ak by som zjedol také isté množstvo tej horkej čokolády, ako zjem napríklad mliečnej čokolády, tak zjem viacej kalórií. Čo je výhodou na tej horkej čokoláde, že ona nie je až taká chutná, že ona nemá až takú tú vlastnosť toho zmiešania tuku s cukrom a tej laboratórnej hry, ktorú vlastne majú všetky tieto ultra spracované potraviny, kde sa vlastne hráme s tou senzorikou a s tým, že vlastne chcem toho zjesť čo najviac, čiže túto vlastnosť nemá. A preto je nezjeme až tak veľmi veľa, že väčšinou človeku stačí 1-2 tabličky a úplne v pohode mu to postačuje. Čiže v tomto je to super. Ak ju človek jedáva naozaj vo veľkých množstvách, že padne tá čokoláda 1 celá za deň, tak sa bavíme o tom istom, ako keby padla napríklad nejaká mliečna čokoláda v rámci kalórií. To, že je niečo zdravšie, mi naozaj nepomôže, pokiaľ budem obézny. Akože a na čo sa trápiť, zvať si horku a mať kyslý výraz v tvári, to si dám radšej mliečnú. Tak. Mliečna je naozaj nebezpečná iba v tom, že vie byť veľmi chutná a že v podstate človeku bude podávať ruky, až kým ju nezie celú. Ja si horku dávam v podstate iba do raňajkových kaší alebo nejaké lievance alebo niečo, keď si robím, že tam v podstate nakrájam tú čokoládu a vtedy vie krásne splniť ten predpoklad toho, že dal som si čokoládu, chutila mi, ale nedám si ju len tak, že samotnú. Alebo možno ku káve si ju niekedy dám, ale to je skôr také výnimočné. A môžu byť nebezpečné aj nejaké ovsené vločky, také celozrnné produkty, quinoa alebo hnedá rýža? Vo všeobecnosti málo kedy to s nimi ľudia preháňajú. Skôr to preháňajú už keď sú spracované napríklad tie vločky do nejakých myslí alebo do nejakých zdravých raňajkových cereálí. Oni sa veľmi aj vedia tváriť zdravo. Granola napríklad. Napríklad granola. Ale aj klasické pražené nejaké mysli, cereálne mixy, hocičo. Oni sa veľakrát predávajú práve ako... Už ten obal je zdravo vyzerajúci, že je tam nejaké srdiečko alebo nejaký šťastný fitness človek, alebo ešte dokonca nazvané ako fitness cereálie. A to už skôr býva problémom, lebo najväčší problém v úvodzovkách zdravými potravinami, ktoré sú vysokokalorické, je, že my máme pri ich konzumácii pocit, že robíme pre seba nejakú pozitívnu vec v tom kontexte, že vlastne ako keby to išlo priamo do svalov, alebo ako keby s týmto sa často stretáva napríklad u proteínových tyčiniek, že človek si narýchlo dá nejakú proteínovú tyčinku a má pocit, že aké super niečo pre seba v tom danom momente spravil a už to v ňom nevyvoláva pocit, že si dal sladkosť s trošku vyšším podielom bielkovín, ale proste bere to iba tak, že dal som si teraz niečo zdravé a je to fajn. Keby si dal rovnakú tyčinku, ja neviem, hociakú sladkú, ktorá nie je proteínová, ale má veľmi podobné nutričné hodnoty, na ktoré sa ľudia nepozerajú, tak má taký ten pocit, že mohol by som sa trošku viacej hýbať dnes, alebo mohol by som si trošku viacej zamakať na tom tréningu. Už tam má taký ten pocit toho, že dal som si sladkosť, idem to trošku vyvážiť väčším množstvom pohybu. Pri všetkých týchto v úvodzovkách zdravých potravinách, ktoré sú vysokokalorické, je z časti problém to, že ľudia si aj neuvedomujú, že aha, teraz príjmam veľa energie, mal by som sa viacej hýbať, alebo mal by som byť trošku aktívnejší, že mal by som tam to vyvážiť nejako tým životným štýlom a potom sa toho ľahšie trošku prejeda. Že už len ten pocit toho zdravia nám robí takéto, že však vediem niečo iba zdravé. A tak je to väčšinou aj pri mede, javorovom sirupe, agavovom sirupe a podobne, kedy od seba odstrčíme proste biely cukor. Ako je to tu? Čo by si nám povedal? Že ono v podstate je to energeticky, je to presne to isté ako cukor. Úplne presne to isté. A stále sa bavíme o glukóze, o fruktóze v iných pomeroch.
V rámci všetkých tých sírupov, čo si spomenula, sú pravdepodobne nejaké vitamíny, minerály navyše, ale vo veľmi, veľmi maličkých množstvách a hlavne naháňať vitamíny a minerály v sladidlách je úplný nonsens, že proste to nedáva žiadny zmysel. Čiže opäť, treba hľadať tú alternatívu, ktorú vieme mať v čo najväčšej kvalite. Čiže keď ja mám kvalitný med od suseda, tak môžem ho používať častejšie, ale stále používať ho v čo najmenších množstvách. My nepotrebujeme veľa sladiť. Sladká chuť je prirodzená, je to veľmi fajn mať sladké veci v jedálničku, ale rozdiel medzi sladkým a sladkým. Je rozdiel medzi sladkým, že tam použijem 5 lyžic medu a sladkým, že tam použijem trošku ovocia, 1 lyžičku medu a už tam v podstate to poskladám to jedlo nejak trochu inak. Ja keď budem toho medu konzumovať veľa, tak stále to bude spôsobovať to, že budem z toho, ak budem v kalorickom prebytku, tak budem pribrať. A ten kalorický prebytok si spôsobím aj tým, že budem príjmať veľa cukru. A cukor a med, skoro to isté. V mede máme nejaké probiotické kultúry, ak je dobre správený. Máme tam opäť nejaké vitamíny, minerály navyše, ale stále sa bavíme o tom, že energetická hodnota tá istá, úplne. A veľa ľudí alebo žien zvykne vymeniť nejaké sladké keksiky za sušené ovocie, že ako zdravšia alternatíva. Čo si o tomto myslíš? Môže byť, lebo veľa tých sušených keksíkov bývajú už práve aj bohatšie trošku na tuky a ono nebezpečie všetkých ultraspracovaných potravín je, že my nevieme, čo sa v tom nachádza a je to tam veľmi dobre v úvodzovkách, že schované a veľakrát sa tam práve kombinuje aj cukor, aj tuk. Že oni sú často tučnejšie, tie sladké veci, ako sú sladké. Pričom pri tom ovoci je úplne jasné, že to je v podstate iba čisté ovocie, čiže sacharidy, respektíve cukor. Je tam odstranená voda, čiže sa tam iba nakoncentruje viacej toho cukru na to množstvo, ktoré máme. Vie to byť zdravšie aj v tom, že sú tam zase nejaké minerály navyše. Veľakrát odporúčam sušené ovocie mať ako nejaký balíček, keď idem na túru alebo keď idem na nejaký ťažší športový výkon, lebo veľmi rýchlo si doplním tú hladinu cukru. Je veľmi fajn, keď to ľudia jedia, takéto sladké veci a majú to napríklad počas dňa, že si to nakombinujú s nejakým iným jedlom, lebo keď ja jem čistý cukor, a dám si aj v tej najzdravšej forme ten čistý cukor, tak mi veľmi rýchlo vyskočí hladina krvného cukru a ona veľmi rýchlo potom aj klesne. Čiže ten nával energie a ten pocit toho nasýtenia sa je veľmi krátky a po ňom opäť, keď tá glykémia začne klesať, zase prichádza pocit hladu a pocit nejakého útlmu. Keď si ja to trošku oploštím, ten skok, a dám si k tomu nejakému sušenému ovociu, napríklad grécky jogurt, alebo si dám k tomu už len nejaké oriešky alebo nejakú vlákninu vo forme možno čerstvého ovocia, tak si spomalím spracovávanie toho veľmi sladkého sušeného ovocia. A síce príjmem viacej kalórií, to si treba uvedomiť, že keď tam k tomu niečo pribalím, tak príjmem možno viacej kalórií, ale zároveň ma to zasíti a zároveň to už je hodnotnejšie pre mňa jedlo. Čiže je to fajn náhrada mať sušené ovocie namiesto keksíkov, ale treba sa na to pozerať v nejakom kontexte a nie iba ako vytrhnúť, že ak nahradím toto za toto, tak to bude super. Treba stále to vnímať ako nejaký balík informácií. Ale asi zjesť balíček sušených marhúl namiesto čokolády nie je úplne šťastné riešenie. To vôbec nie je šťastné riešenie, lebo stále sa rozprávame o čistom cukre. A my nechceme, aj keď je to kvalita, že tam je popri tom cukre niečo ďalšie, my nechceme si dávať jedlo, ktoré, pokiaľ na to nemáme naozaj, že jasný cieľ, že teraz beží maratón, tak si dám čistý cukor, aby som doplnil glykogen. Pokiaľ mám bežný deň a len tak mám položený pri počítači sáčok s tými napríklad marhulami sušenými, tak to nie je účel, že teraz to zjem, lebo to mi nedá absolútne nič môjmu telu, čo by v podstate v ten daný moment potrebovalo. A kedysi boli veľmi populárne smutička. Všetci pili, proste nosili so sebou poháre so slamkami, každý si dával na raňajky, ale pomaly sa od toho tak upustilo. Aspoň ja mám pocit, že sa od toho upúšťa. Je toho menej. Lebo ľudia zistili tiež, že nie je to úplne ideálne pre zdravie. Ono to vie byť veľmi fajn. Pokiaľ človek vníma to smoothie ako súbor nejakých jedál. Čo sa dialo s tými smoothies, totiž bolo to, že ľudia pomixovali čo jedno s druhým, s tretím, vôbec si neuvedomovali, aké množstva toho jedla do toho dávajú. A ono, keď sa pomixujú 2 banány s jablkom a pridá sa do toho nejaký džús a pridá sa k tomu hoci čo, ešte práve to orieškové maslo sa tam zvyklo miešať, tak ono sa to stratí v tom nápoji a my sme si už v podstate predspracovali jedlo, ktoré ani nepotrebujeme požuť. A nám sa už trávenie začína v ústach a tým, že my to vypijeme a nalejeme do seba, už sme
preskočili jeden krok a tie enzymy, ktoré sa nám už vylúčujú v rámci slín, už nestihnú začať spracovávať to jedlo a skonzumujeme, to je ten najväčší problém smoothies, že skonzumujeme o mnoho viacej jedla, ako by sme ho skonzumovali, keby sme jedli samostatne tie druhy ovocia alebo zeleniny. Zároveň ale smoothie perfektné v tom, že opäť kategória ľudí, ktorí chcú priberať, perfektné, lebo tam viem poschovávať veľa vecí a viem mať smoothie, ktoré má naozaj 1000-1500 kalórií a len takto do seba dostanem, čo je úžasné pre človeka, ktorý chce pribrať. A druhá vec je, že viem tam poschovávať veci, ktoré by som bežne nezjedol až v takom množstve. Čiže napríklad listovú zeleninu, alebo napríklad tie lánové semienka, ktoré sú veľmi fajn, keď sa aj spracujú, že sú pomixované, aby sme ich vedeli dobre využiť. Alebo tam pridám nejaký suplement, ktorý by sa mohol do toho hodiť, nejakú spirulinu, niečo, čo naozaj, že chcem tým obohatiť ten nápoj. Takže vie to byť fajn, ale to ako s každým iným jedlom. Že vie to byť naozaj že veľmi zle poskladané, ale vie to byť aj veľmi dobre poskladané. Aké sú podľa teba tie hlavné dôvody, prečo ľudia priberajú pri zdravej strave? Základný dôvod, ktorý v podstate je spoločný úplne pre všetkých, či už ide zdravo alebo nezdravo, je, že sa strašne málo hýbeme. Máme veľmi veľa v rámci bežného života 21. storočia. Proste máme veľmi málo pohybu a sedíme 8, 9, 10 hodín denne, čo je absolútne neprirodzené pre človeka ako pre druh, čiže to je prvá vec. A druhá vec, ktorá je spoločná, stále nemá nič spoločné so stravou, je, že sme vo veľmi stresovom režime, máme veľmi málo kvalitného spánku. Toto je, že to by som dal od tej stravy. A čo sa týka zdravého jedla, kalórie. Ľudia si stále neprepájajú to, že má nejakú nutričnú hodnotu to jedlo a nemáme rozdeľovať jedlo na zdravé a nezdravé, ale na nutrične hodnotnejšie a nutrične trošku menej hodnotné. A takisto na kaloricky hodnotnejšie a kaloricky trošku menej hodnotné. Čiže treba to mať v tejto nejakej rovnici. A úplne optimálne je, keď chceme chudnúť, jesť kaloricky čo najmenej hodnotné jedla, čiže nech majú čo najmenej kalórií na čo najväčší objem a zároveň jesť nutrične čo najhodnotnejšie jedla, čiže aby tam bolo dostatok vitamínov, minerálov, aby tam bola dostatok vlákniny, rôznych fytonutrientov, proste, že nech to má naozaj že čo najväčšiu paletu tých živín, lebo problémom aj dobre postavených z hľadiska kalórií, dobre nastavených kalorických reštrikcií, čiže tých diét, problémom býva to, že sa podvyžujeme aj nutrične. Že proste nemáme v tom malom množstve jedla, ktoré si dávame zároveň málo práve tých vitamínov, minerálov a dostávame sa práve k tomu, že máme problémy s pleťou, máme problémy s vlasmi, máme problémy s čímkoľvek, s imunitou, lebo sa jednoducho podvyžujeme nutrične. Čiže pri tom príberaní sú to jednoducho tie kalórie. Nie je to iba o tom, že teraz jem zdravé jedlo a keď jem zdravé jedlo, tak a priori budem chudnúť. A ty si zástanca rátania kalórií? Nie som určite nie celoživotne, ale som zástancom toho, že mali by sme mať nejakú nutričnú gramotnosť a toto je ten úplne základný predpoklad nutričnej gramotnosti, vnímať porcie jedál. A ja pokiaľ nemám vypočítané a nemám to v hlave, že takéto množstvo ryže má približne, teraz sa nebavíme o jednotkách kalórií, ale má približne toľko kalórií a približne toto je moja porcia, tak ja nikdy nebudem úspešný v tej diete. A na to si to potrebujem aspoň týždeň, 2 počítať. Ja by som bol najšťastnejší, keby sa to učilo už na školách. Ale tam nie sme evidentne, lebo na to nie je vytvorená žiadna štruktúra v rámci vzdelávacieho systému, ale podľa mňa tam by to malo byť už ten základ toho, že vnímať stravu aj cez tie čísla, lebo dospelý človek už keď vybehne zo školy, tak sú na ňo cieľané všetky možné trendy a reklamy a všetko možné a tam už nie je tá čistá myšlienka toho, že chcem ti len pomôcť. Čiže určite je fajn rátať si kalórie počas krátkej doby. Hlavne keď má človek problém s hmotnosťou. Ak nemá problém, opäť vraciam sa k tomu, že netreba riešiť, alebo nejaký iný zdravotný problém. Ak má problém s hmotnosťou, tak je to najlepší a najrýchlejší spôsob na to, aby som navnímal, že aká je moja vhodná porcia, lebo o tých porciách to bude aj pri zdravých, aj pri nezdravých potravinách vždy. Pred natáčaním každého podcastu vyzveme ľudí na sociálnych sieťach, na Facebooku a Instagrame časopisov Dobré jedlo a zdravie, aby sa našho hostia niečo opýtali. A na priberanie zo zdravých potravín nám prišli tieto otázky. Marek píše, jem všetko feed, light, bio, aj tak priberám. Ako je to možné? Ovsené vločky, smoothie, humus. Mám pocit, že robím všetko správne. A robí všetko správne z hľadiska vyživovania asi tela. Čiže je tam veľký predpoklad pri týchto všetkých kvalitných súrovinách, hlavne keď sú bio a keď sú dobre poskladané, dostáva všetky živiny do tela, ktoré má, ale to neovplyvňuje to, že či je v kalorickom prebytku alebo nie je v kalorickom prebytku. Čiže môže byť super vyživený a môže sa cítiť super, že má veľa energie a že je zdravý, ale tá nadváha
sa tým neodstráni. Uh-huh. Erika sa pýta, koľko avokád je príliš veľa avokád za týždeň? Ja nie som úplne najväčším fanúšikom avokád, ale pokiaľ si dá človek 1-2 avokáda, a dokonca môže aj 3-4 avokáda za týždeň, tak to tam môže sedieť, ale ona to nie je ani najekologickejšia potravina, ani to nie je väčšinou najkvalitnejšie avokádo, že bude prezreté alebo nedozreté, čiže dá sa ho tam mať aj viacej, ale ja som zastanca skôr toho, že hľadať iné zdroje tukov. Uh-huh. Petra, keď mám chuť na sladké, mám si dať radšej veterník, alebo mám chrumať sušené ovocie? Nesnažím sa schudnúť, ale nechcem vyzerať ani ako balón. Veterník so sušeným ovocím, ale nie. Dobré je mať v tom nejakú rovnováhu. Ja by som si tam nedával veterník ani raz za týždeň určite, že to má naozaj brať ako nejaké príležitostné jedlo, keďže to je plné v podstate iba cukru a tuku, bez vlákniny, bez všetkého možného, čo by sme tam chceli mať ďalšie. Skôr si tam dá to sušené ovocie, ale zase keď tam bude iba sušené ovocie a človek si bude zakazovať ten veterník, tak potom tie veterníky zjetri. Uh-huh. Boris, večer pri telke radšej nakrájené jablko, oriešky alebo sušené marhule? Jablko by som dal aj bez tých orieškov dokonca. A vnímať to jedlo. To je veľmi dôležité pri tej televízii alebo pri akejkoľvek činnosti. Treba byť mindful, čiže vnímať, že jem nejaké jedlo, lebo to potom aj mení to, ako sa to jedlo spracováva. Ivka sa pýta, je hrozno a prezretý banán najzradnejšie ovocie v obsahu cukru? Najzradnejšie je také škaredé slovíčko, ale áno, určite majú viac cukru ako iné druhy ovocia, ale on to vie byť zase veľmi prospešné, napríklad keď športujem a chcem ten cukor doplniť veľmi rýchlo. A čo sa týka zrelého banánu, tak vie spôsobovať menej tráviacich ťažkostí ako napríklad zelený banán. Uh-huh. A ešte tu máme od Lucie otázku. Môže sa pribrať z jedla, ktoré niekto označil ako fitness? Lebo ja mám podozrenie, že niektoré tieto tyčinky mi robia brúšak bez cvičenia, ale len z vonkajšej strany. Pravda, fitness neznamená nič. Máme rôzne legislatívne úpravy toho, čo môže byť uvádzané na etikete, ale v rámci fitness som nenašiel v európskej, slovenskej žiadnej legislatíve, že čo to vlastne znamená. Čiže fitness môže byť aj klobása, môže to byť aj slanina, fitness môže byť čokoľvek. Nemá to vôbec žiadny nejaký právny základ. Ak sa mýlim, nech ma opraví niekto, ale ja som to naozaj nenašiel. Proteínové má základ, s vysokým podielom vlákniny má základ. To sú jasne ohraničené pravidlá. V rámci fitness môže byť čokoľvek fitness, čiže treba si čítať etiketu zozadu a nepočúvať, čo je fitness a čo nie je fitness. Maroš, my sme si tu vymenovali veľmi veľa zdravých potravín. Vedel by si nám z toho uvariť niečo, čo si robievaš na večeru a čo by sme si teda mohli dopriať bez toho, aby sme mali nejaké výčitky? Dalo by sa z toho niečo vybrať a poskladať? Z tých vecí, čo sme spomenuli, v podstate tam môže byť aj viac. Ja určite mám veľmi rád, keď sú tie večere čo najviac postavené na zelenine a na takých tých čerstvých potravinách, čiže buď si ja dávam to isté, čo si dávam na obed, takže nemám problém s tým, že teraz to musí byť iné jedlo ako obedné a je to normálny klasický teplý recept, alebo si spravím nejaký veľmi rýchly šalát, kde si popridávam, či už sú to nejaké strukoviny, ktoré som mal predtým buď pripravené, alebo sú úplne v pohode aj konzervované. Pridám si k tomu nejaké vajíčka a vytvorím si nejaký dressing, ktorý mi chutí. Čiže zoberiem si nejaký jogurt, čo najmenej tučný a namiešam si dressing, či už to môže byť napríklad s tým medom, ktorý tu bol spomenutý a pridám tam trošku horčice a dám si k tomu buď trošku chleba, alebo si tam dám trošku opečených zemiakov a zrazu mám šalát, ktorý je zároveň naozaj že veľmi objemný a zároveň tam dodám v podstate všetko to, čo tomu telu chcem dať. Čiže ja sa prioritne pozerám na to, aby tam bol dostatok bielkovín. Tých 25-30 gramov je také moje minimum a aby tam bolo čo najviac vlákniny, ktorá Slovákom chýba naprieč všetkými vekovými kategóriami. Čiže aby tam tá zelenina bola a je tam aj trošku sacharidov, ktoré zasa uspokojujú také tie mlsné procesy. Určite. A sacharidy sú vo všeobecnosti veľmi fajn, lebo s nimi sa o mnoho ľahšie potom žije aktívny život a
Niekto síce chce možno veľmi rýchlo zredukovať hmotnosť a chce si tie kalórie a celkovo tie živiny dať na absolútne minimum, ale to nie je stratégia, ktorú by som ja nejako preferoval, lebo ja skôr mám rád, keď človek je aj aktívny pri tej redukcii hmotnosti a to sa nedá zase robiť na veľmi nízkych kalóriách. Čiže aj tie sacharidy sú veľmi dobrý zdroj energie a keď viem, koľko ich mám zjesť, tak potom budem aj vedieť ich využívať v rámci či už tréningov, alebo toho, že si idem zabehať, alebo že jednoducho som aktívny v tom živote. Čiže ja tam takmer vždy mám nejakú sacharidovú prílohu. A zemiaky, ktoré som spomenul, sú jednou z najneoprávnenejšie, alebo ako sa povie toto slovo, hejtovaných potravín, že v podstate ľudia ich nejako odsúvajú na vedľajšiu koľaj a sú pritom veľmi fajn aj v rámci živín, aj v rámci chuti. To bolo super. Takže tento šalát si robíš? Tak môžem vyskúšať. To sú všetko také improvizácie. Ja idem podľa toho, čo chladnička ešte dala a podľa toho, na čo mám chuť a keď je niekedy teplejšie, tak naozaj sa mi nechce variť nič komplikované a takéto šaláty sa vždy dajú vyskladať do rôznych spôsobov. Niekedy sa to podarí lepšie, niekedy sa to podarí trošku menej dobre, ale vždy to je fajn. Maroš, veľmi pekne ďakujem, že si prišiel k nám do podcastu. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujem. Šéfredaktorky magazínov Dobré jedlo a zdravie Ema Pospíšilová Tekeliová a Lenka Dubašáková Štefánková spojili svoje sily, aby zistili, aké jedlo pomáha proti rakovine, kedy vám klobása a čokoláda neublížia pri diete a kedy si môžete dať pohárik po športe. Každý týždeň vyspovedajú odborníkov a špecialistov, aby sa nám všetkým dobre jedlo a zdravšie žilo.